Dobrý deň, milí sledovatelia. Moje meno je Erika Pobežalová a momentálne sa nachádzame v priestoroch mojej prevádzky Bioliečba Devínska v Devínskej Novej Vsi na Kosacovej ulici. 6 rokov sa venujem biorezonancii. Biorezonancia je na trhu už viac ako 30 rokov. Konkrétne môj prístroj je nemecký Bicom Optima a je aj registrovaný v štátnom ústave kontroly liečiv. Pri diagnostike zistíme jednotlivé patogény, či už sú to baktérie, vírusy, plesne, alergény a následne ich z tela eliminujeme. Eliminácia patogénov prebieha cez modulačnú podložku, na ktorej klient leží. Podložka funguje na báze elektromagnetického vlnenia alebo teda frekvenčných vln. Jedným z najčastejších problémov, ktoré riešime, sú napríklad alergie. Klienti ma najčastejšie kontaktujú prostredníctvom mojej webovej stránky www.bioliečbadevinska.sk. Na základe telefonického rozhovoru si dohodneme termín na prevádzke Bioliečby Devínska, kde klient príde, vyhradí si asi zhruba hodinu čas, kde mu vlastne zistíme reálnu príčinu jeho zdravotných problémov. Následne po diagnostike dáme úvodnú terapiu a potom si s klientom dohodneme stretnutia. Väčšinou chodia klienti raz do týždňa, trvá to hodinku, kde eliminujeme patogény, ktoré vyšli na diagnostike.